Kade chodím, tade rád rozprávam príhodu, ako som sa ja osobne dostal na jašidielňu. Neviem, či si to Soni pamätáš, ale išiel som ako mladý študent plný života po jednej ulici a stretol som Soniu Holubkovú, ktorá mi podala rožok a dala mi z neho odhryznúť. A keď som si odhryzol, tak povedala, no a teraz musíte prísť na jašidielňu. A ja som prišiel na jašidielňu a odtedy som niekoľko rokov bol súčasťou jašidielne, tak som veľmi rád, že som sa nakoniec do tohto rožku zahryzol. Dúfam, že to nebol horký rožok, že si prežil s nami pekné chvíle. No. Ja si myslím, že jašidielňa je nesmierne milé komunitné stretnutie ľudí, ktorí sú rôzni, ale majú si čo navzájom odovzdať. A každý z nás sa ako má príležitosť rozvinúť, práve preto, že iba keď sú ľudia rozdielni, tak vtedy môžeme lepšie reflektovať aj svoje vlastnosti, svoje hodnoty a nakoniec aj svoje očakávania od života. A pre tých ľudí, ktorí prešli jašidielňou, je to príležitosť a každý ju prijal podľa seba a využil a vyrastli z nich takí krásni ľudia, ako je Lea, Dávid, Janko, Miňo. No, ja musím povedať, že mne jašidielňa dala strašne veľa do života, lebo okrem toho, že sa všetci zabávajú, tak je to aj o tej zodpovednosti, o nejakej spolupatričnosti. A ja som to pochopil, až keď sa mi narodila dcéra, že som si s niektorými tými vecami, ktoré sprevádzajú vzťah rodiča a dieťa, vedel poradiť oveľa jednoduchšie kvôli práve tomuto, že som sa niečo naučil na jašidielni. A okrem toho teda som zažil veľa zábavy, stretol som veľa zaujímavých ľudí, kamarátov. Moji kamaráti si tu našli frajerky, moje kamarátky frajerov, nejaké dokonca aj sobáše vznikli na základe toho, že jašidielňa existovalo. Áno, pár pekných párov tu vzniklo. A keby sme tak mali bilancovať, tak musím povedať, že jeden z najkrajších ročníkov bol ten, keď sme nakrútili film o zamestnávaní postihnutých ľudí, kde hrali aj moji kamaráti Janči s Milanom a kde sme mali takú klasickú hollywoodskú premiéru, keď sme prišli fárom z 50. rokov, ak si to dobre pamätám. Lietadlo lietalo s transparentom jašidielňa a chalani boli ako filmové hviezdy. Neviem, ty Soni, ako vnímaš tie ročníky, tebe čo utkvelo v pamäti, alebo na čo si to... A tento bol výborný ročník, ale mali sme aj 20. storočie a to tiež boli pre mňa také reminiscencie Beatles a Bridget Bardot a Charles Chaplin a modná prehliadka. Myslím, že sme si to tak ako všetci naplno užívali a čo mňa teda na jašidielni najviac očarilo je spontánnosť a v podstate nemusíte nič robiť a hneď všetci tlieskajú a netlačíme sa do nejakej špeciálnej spoločenskej formy, ale myslím si, že je tam cítiť rešpekt, že sa ľudia naozaj môžu jeden od druhého naučiť, ako si vážiť inakosť a je to komunita, ktorá príjma každého. Na záver by som chcel povedať, že môžeme byť pyšní na jašidielňu. Ja som to pochopil, keď som sa tak trošku tulal po Slovensku, tak tá jašidielňa má naozaj všade cvenk, a nielen na Slovensku, ale aj v Čechách a v zahraničí. Hlavne teda v tých krajinách, odkiaľ ku nám prišli tí ľudia. To boli Dáni, teraz sú to Turci, Nemci. Ľudia z celého sveta spoznali jašidielňu.